No, môžeme som. Keď chce vlastne pomaly zatvárať tú ruku, tak musí aj tak s tým svalom pracovať, že pomaly ho začína. To sú všimať výšky. Dobre, tu pekné prepnutie. A teraz pôjde pomaly, lebo ide tesne nad hranicu. Červená. Teraz je rýchlejšie, lebo ide vyššie. A keď je úplne vysoko, tak ide veľmi rýchlo. To isté s lakťom. Trošku viacej bicepsom zaberte. Dobre. Už trošku iba klesá energia, ale v pohode. Malinko by som možno natočil. Správte si to sami. Skúste, v pohode. Tam. To si budete môcť sám nastavať. Ale tam vzadu sa nastaví tú os toho trenia. Tu si mincom nastavíte. Aká je maximálna tá flexia? Skúste ešte raz chvíľu. Dobre, rozstredí sa 120 stupňov. To spraví ešte viac, to som spravil kalibráciu, ešte by som tam možno mal dať väčšiu rezervu kvôli oblečeniu, aby nestrihalo oblečenie. Bicepsom. Takže na to ľahké tam už nepôjde žiadne krytie, alebo... Nie. Moment, môžem ísť? Dobre, zavoliť. Ok, dobre, čo to zbudilo? Sa mi zdalo, že modrý signál bol na otvorenie a to by bola blbosť. Dobre. Už ide. Asi by som trošku tam... Biceps ešte viac? Nie. Biceps? Rýchlosť. By som asi trošku udal. Chodil som dosť veľký prepad. Dobre, dám si chvíľku. Hej, ale je to všetko vo vládaní. Teraz keď to sú. Ako? Máte dosť? Hej, pôjde. To si unavený už iba. Dajte si predstavu. Potom ešte jedna vec je, myslím, že som
sa to dá pasívne že naradí do tomu, že vychádza polícia. Ruka sa dá vyšrobovať, v podstate keď spravíte viackrát. V tej ruke je zapnutá, zbytočne úplne zapne. A on sa dá vyšrobovať, keď to budete viac otočiť za sebou, tak má vyskočiť bez toho, že by ste to začali dohrať. Ale keď si ju pohnete, keď ju pasívne pohnete a pritom vždy trošku zatlačíte v tomto smere, tak je to všetko v poriadku. Ono tam tie guličky, ak sa tam taký bajometrový systém, ak tam vojde ten samec do toho, tak vyskočia tie guličky do tej drážky, čo sú vnútri. Čiže do tohto. Jasne. To neletí. Že len lepšie ten rotátor, to bolo strašne pomáša. Dobre, skúste teraz dať do flexiu, ja si tú flašku ukážem vám ten senzor. Tu si počkajte, ako sa vrátiť. Ten predný flexor. Myslíte na tom trošku... Pohode. Si unavený, dobre. Počkajte si 10 sekúnd, a sa to prekne. Tak si oddychnite, alebo fakt... Ja by som bol tiež hotový, lebo strašne nešetrite sa. Dávajte si to sekunda, proste tu sa unavíte. A ja keď to sám robím, tak si dám dlhšie prestávky. Oddychnúť, praviť medzi tým nejaký medzipohyb, aby sa ma to nevyblokovalo. No trošku fúka, vy dotiahnete, započte, ešte maximálne. Dobre, OK, to je to maximálne. Naraz nedávajte žiaden signál, vidíte, že je mŕtvo, v pohode. Bude sa to drží. Ja odstúpim, hej? Ne, tak. A teraz zmeníme trošku tlak. Furt nič nerobíte, ne? Proste, aby sa to nevyšmyklo. Ono zaznamená ten senzor v palci zmenu rovného. A dočo. V palci iba? V palci je ten, ne? Tak. Super. Teraz skúste mu dať skúste sa prekodovať. No, dobre. No, tak má svoje limity tiež, no. Není to sranda, to je 70 kg pre to, alebo koľko, keď to máš na takej páke. Krátka je tam tá páka, nie? No teda vlastne dlhá. Dlhá, veľmi dlhá, na takúto os. Neviem, tuším, že 1 kg je na takú páku, neviem na koľko číslo, to prepočítam 70 alebo... Koľko by takto zdvihol teda? Neviem, musím sa pozrieť presne tých parametrov, si nepamätám. Hej, ale vy môžete pomôcť tým trošku, že sa to zapažíte. Tak to pivo nebude asi. No, tak toto je, koľko, to je 2 litrovka a koľko mám vypíte, pol litra odtiaľ? Liter, no. No, tak máte tam, je to páka. Kto by to povedal, čo? Rozumiem? Ruka. Dobre. Dobre, môžete pustiť. Baterka by mala byť plná, ešte ukazuje. Takže proste, hej, ten lakeť dá vyslovenú prácu na premiestňovanie predmetou flexiou, vyslovenú úplne až tak nie je, na také ľahšie veci v pohode, ale no to vôbec nezabezpečíš. máte dosť. Pohoda. Keď tak môžem
pridať trošku. Bo vám to vybustujem tu. Skúrme. Teraz stačí menší signál, hej, na to, aby taktoval. Hej. Lepšie? To je v podstate to isté, čo by som spravil na tej elektrode, akurát na ktoré mohlo byť separovanie pre ruku a pre náklad. Ako je celkom premakaný ten software, dá sa s tým hrať dlho, takže... Ale najprv samozrejme, keď si začiatočník, tak nevieš, keď si niečo kúpiš, nejakú mašinu, tak nevieš presne čo všetko, nevieš kľudne využiť, najprv potrebuje základné skilly nabrať, dostať pod kontrolu, až potom sa ukážu ďalšie vychytavky, ktoré by chcel zmeniť a tak vieme potom Servis na takúto ruku je aký častý? Alebo ako... Máme dvojročnú záruku a po 2 rokoch servis. Zaplatený balíku. Dal sa objednať viac, tuším ešte, ale všetko stojí dlho. A nejaké tie softverové opravovačky, tak to vieš potom aj tak, že bez sa zavoláš? Na ďalku to nevieš spraviť. Ty nespravíš na ďalku nič. Ne. To by bolo asi moc, čo? Bolo trošku hák. Tak, pustíme si Skype. Tak možno sa jedno, alebo nejaká apka spraví na to. Najlepšie je to so fľašou. Si ľúbil? To je dobré. Čo? Ten tlakový senzor. Poďme do uzávora. A skúste niekoľko kontrakcií, dať si trochu pauzu a predstavte si, že robíte to zaškodnutie, ale ako by ste viacej dali do toho bicepsu. Dobre, ešte. Dobre. Ešte dotiahnuť na to. Ešte. Dobre. OK. Teraz len ten tlakový senzor na palci je, že keď klesne napätie, ten klesne sila stisku, tak ten klesne ruka do bez toho, že by pacient to vedel, to dotiahne. Dobre, ne? Ale keďže dobre pivo je v sklených fľašiach, nemusíte sa Tak mám presne, to si spýtam, ja sa nechcem buzerovať. Chápete tomu princípu, čo vám hovorím, keď tú kontrakciu, ten zákopčeky? Hej, dobre. Dobre. Nechám vám to vibrovanie zatiaľ. To vibrovanie potom sa dá vypnúť, to nie je problém. Túto blbostičku vám prirobím. Ja robím toto. Mením doraz, definitívne nájdem vám tú rukavicu. A máte to tam dneska. Ešte by som si to mohol pre môjho šéfa natočiť. Však vy to teda natáčate, nie? Dalo by sa potom to video nejako, že by ste nám ho dali alebo poslali? Aspoň dúfam, že to Jo, 14 minút. A ložko vnútri vás niekde nejak neomíne? Dobre. Ako určite si to Myslím, že aj bez tej bandáže, čo ešte robí Olča, by to v pohode udržalo, nie? To je, či nie? Ešte. Teraz Bude taká poistka, ne? šli sme dole, koľko, nejaký centimetr možno? Pol centimetra? Teraz ako to máte? No, ale už teraz, ono to je tak, že pokiaľ je to v kľude, tak sa to drží. A keď ideme do párky nejaké, keď sa to má tendenciu vytiahnuť, tak
sa písať. Už to prepínáte. Prepínam triceps. Už bolo, že si dali signál, že už sa vám noka otvorila. Hej? Je to o tom, pri tomu uvoľnení, že ste pri tom pohybe v ramene, to prerábať inými svalmi. OK, pohode. Toto je furt pod hranou. To je dobré. Som už to začal zaberať trošku. Lebo už cíti odpor. Áno, a už sa zapne viac ten sval. Lebo v podstate toto nepustí, je jasné, že nejaké. A nejakú... Skúsim takýto pohyb spraviť. Tak. Dobre. Neomedzuje vás to toľko? Nie. Ja sa bližšie. Ja môžem točiť, ale v podstate točím iba kosťou. Ja, dobre, takže nie taký prenos. Takže ani to nemá. Ale z toho som obavu, že aby to tu trošku nemal takú, že... To je to, čo som hovoril, že je dobré, že ste vyrysovaní celkom, že neviete tu o tom, aké odkanieva, že by to vám dalo. Dobre, takže tú protetickú časť máme splnenú. A druhá vec je naučiť sa. Nacvičiť si. Kolegovia v Nemecku si robia štipce, väčšie štipce si kúpia. A ináč vyzerá to jak poličky alebo tie mriežky, čo vešiate v prádlo, tie sušeky. A premiesňovať si, chytiť ho, štipec a stlačiť ho. A vlastne je to ten tréning toho, že on sa otvorí tým, že vy ruku zatvoríte, čiže ešte keď dostanete lepšie pod kontrolou. A potom si chytiť, ísť preč, premiesniť, prestať a zapomínať niekde inde. A také premiesňovacie cviky. Alebo prekladať nejaký veľký jednoduchý predmet z bodu A do bodu B. To si cvičí. Som videl notičky, do také mi si dáva. Sa robia také testy, na prvýkrát vám dám 20 kociek, preložiť z jednej krabice do druhej. A stopňa vám to proste. A potom o rok vám to znova zmerám a budete mať tretinový čas. Ja môžem ešte... Dobre, toto vám uložím. Toto dáme, že... Prvé nastavenie. Save. OK. A vlastne nebudem dobrý. Poďme do laťa. Dobre, a maximálnu flexiu. Dobre. Ešte? Dobre. Cítiš, že to je v pohode? Na bundu? Není to moc? Čiže to máte trošku, tak si dajte. Či by som vám to dal? Ja to potom. Predsa vám. Však? Je to sa to obralo už. To bandaže. Dobre. Môžem vás chváliť, keď si tu poprosiť? Trošku si daj vystiť. Stačí si aj v ruke už. Tak, dobre. Dobre. Priberajte teraz do dlane. Ešte. Dobre, priberajte si trošku. Dobre, fajn. Teraz si ho zvyknem na chvíľu. Ešte takto trošku. Poďte mi takto pridržať protézu, tu a ideme na to vycentrovať tento kôžok na stred. Čo je nevyzeralo. Ešte som predtým povedal. Тут máš úplne dotknutý, vieš o tom, hej? Dobre. Tak teraz skúsim dotiahnuť teraz. Ešte. Dobre. No. Moc? Takto? Neviem.
Ako to vy vnímate? Málo, myslím. Málo? Tak ešte daj. Ešte? No, vy povedzte, hej? Jak to bolo približne. Dobre? Používaním posunu? No ťahom. No to som neposunul, ja som to nemal vycentrované. Ešte. Uťahujem to vôbec ináč, s týmto pohybom. Čiže sa mi zdá, že... Ja neviem označil. Teraz som nesťahol. Nie, radšej to dolné, aby toto išlo čo najďalej od krku. Budete si pustiť. Viacej vyťahneme? Je to. Môžeš žiadne, môžeš ich chyba chytiť. Dobre? Môžeš pustiť? Ako? Ešte? Zadný. Už sme padli, hej? Myslím. Dobre, ale kružok máme... Malinko, ešte malinko. To jest dobre? Aj, pomaľne to prídeme stejne. Je to trošku málo, ale nebo. To už ešte nebude. Máš, že to dotiahnem teraz, ne? Skúsim. Ten dolný. Dolný? Nie, tak, ten dolný pokrok som myslel tak. Dobre, skúsime.